A zmena Game 5. Keď Lakers toto vyhrajú, tak idú do ďalšieho kola. Zatiaľ vyhrávajú 3-1 na zápasy, takže sú domáci teraz. Porter dáva za 3, nedáva, ale prvý doskok si zapíše Trae Young a z New Orleans si zapíše doskok. Vyzerá to tak, že Marcus Smart si zapísal blok, ale Jonas Valanciunas si zapísal doskok. To tak vyzerá. Trochu na to seká, lebo akože ja viem, slabá batéria, ale tak čo už. Zatiaľ to nabíjame. Tri sekundy od Larry Onanesa. 3 sekundy, neviem, kde to bolo, ale že vraj 3 sekundy stal na trojke alebo pod košom, lebo som sa aj kúkal na Nate'a, tak Lakers majú loptu, Young je zatiaľ 0-0, môže dať prvé body v zápase. Jaren Jackson Jr. nedáva strelu za 3 body. Doskočil Valanciunas. Marcus Smart pridáva Ingramovi, Ingram strieľa, nedáva, doskočil, rebound si pripíše Jaren Jackson Jr. Nevidel som niekdy Trae Younga dankovať prvé body v tomto zápase pre Trae Younga a jeho prvý dank za celú jeho kariéru. Nikdy som nevidel Trae Younga danknúť. Valanciunas dáva 2 body. Mitchell. Strieľa za 3. Dáva. Tak to bolo za 2. Ale aj dvojky sú dobré. A Marcus Smart dáva New Orleans do vedenia. 5-4. Young prihráva, chcel prihrať Adamsovi, ale steal Jonas Valanciunas a nedávajú. Lakers majú loptu, strieľajú, nedávajú. Mitchell dáva 4 body. Mitchell už má 4 body. Nace má voľnú pozíciu za 3, nedáva. Doskočil Trae Young a prvá štvrtina je za nami, ideme na druhú štvrtinu. Prvá je za nami, druhá ide teraz. Tak môžeme ísť na ďalšiu štvrtinu tohto 5. zápasu New Orleans Los Angeles Lakers. Nace dáva Smartovi a steal loptu do New Orleans majú loptu. A steal Trae Young. Není backcourt violation. Ale out of bounds. Majú Lakersáci loptu. Lakers majú loptu. Steven Adams si pýta prírok, však je voľný. Ale prírok Traeovi Youngovi. Trae Young skúša za 3, nedáva. Young. Číslo 13 New Orleans dáva 2 body. Adams 3 point nedáva.
Marcus Smart dáva za 3 body. On je vynikajúci v trojkách. Minúta do konca druhej štvrtiny 10-6. Lakers prehrávajú. Ak toto New Orleans vyhrajú, tak ideme do Game 6. Trae Young nedáva za 3. Michael Porter Jr. Ide si podánk. 10-8. Steven Adams dal asistenciu. A blok od Stevena Adamsa. Steven Adams, 10 sekúnd do konca. Už musí asi strieľať. Donovan Mitchell, ale steal loftu. Brandon Ingram, ten strieľa z celého ihriska, nedáva. Airball. Takže 10-6. Túto štvrtinu vyhrali New Orleans. 5-2. Ideme na druhý polčas. A takže som si zažíval, lebo som sa len teraz obudil. Ingram, Smart, goaltending. A čo sa tam stalo? Goaltending už druhý v jeho kariére. Druhý v Stevenovej Adamsovej kariére. Goaltending. Trae Young dáva ďalekú trojku na 11-12. Toto ešte Lakers si môžu vyhrať. Doskok si pripíše Trae Young. Donovan Mitchell doskočil, nedáva strelu za 2. Spod koša nedal. Ingram. Šmýkal sa Porter a no a vyzerá to tak, že Lakers budú mať loptu. Keďže Valanciunas sa dotkol ako posledný, tak Lakers majú loptu. Donovan Mitchell má loptu. Čo spraví? Ide podánk! 6 bodov! Už zasa vyhrávajú Lakersáci. 13-12. Dobrý výkon od Donovana Mitchella. Má tak peknú voľnú cestičku a tak mohol ísť do koša. Ingram má loptu, prihráva Valanciunasovi, Valanciunas nedáva. Young doskočil, jeho 4. doskok v tomto 5. zápase. Young skúša strelu za 3 body, nedáva. Adams doskočil. A Mitchell dal 2 body. 20 sekúnd do polovice druhého polčasu. Valanciunas má voľnú cestu ísť do koša, krásne sa uvoľnil. Majú 3 sekundy do konca, takže musia rýchlo strieľať a dať Trae Young za 3 body. Dáva! Ešte aj s Clarksonom. 18-14. Najvyššie vedenie pre Lakers. Ideme na poslednú štvrtinu. Sme v poslednej štvrtine. Ideme sa pozrieť, že kto pôjde aj proti. Či pôjdu Lakers aj proti Portlandu Trail Blazers.
Young. Skúša strelu, nedáva. Odobručuje do dosky. A pekne, Marcus Smart už má 10 bodov. Lakers toto nemôžu prehrať, inak keď toto prehrajú, tak idú na Game 6. Trae Young už má tiež 10 bodov. Trae Young je vynikajúci. Číslo 13, strieľa nedáva. Jackson doskočil. Mitchell, prečo skúša spolky? Valanciunas. Nice, prihráva. Číslo 13. A jeden doskočil. Minúta do konca. Adams nedáva. Môžu dať 2 trojky a vyhrali. Lakers mrania. Smart strátil loptu, ale ešte dáva 12 bodov. Má Marcus Smart. Young skúša strelu, nedáva, ale ešte jeden doskočil. Nedáva tiež. A túto strelu nedávajú tiež. Jackson doskočil. Adams ide po dunk. A už rozhodol. Lakers idú hrať proti Portlandu Trail Blazers. 12 sekúnd do konca, 22:18, to už je koniec. Toto už je celý koniec. Lakers idú hrať proti Portlandu Trail Blazers. Takže uvidíme sa v druhom kole. Ako sa im bude dariť proti Portlandu Trail Blazers. Čaute, uvidíme sa proti Portlandu.